sobotu 7. januára zorganizoval stolnotenisový oddiel Močenok v herni dva turnaje. Ako prvý sa odhral turnaj Orlovňa Memoriál Karola Malíka. Prvého ročníka podujatia sa zúčastnilo 25 hráčov, ktorí pôsobia od 4. ligy až po 8. s úspešnosťou v súťažiach pod 50% a neregistrovaní hráči. Po odohraní základnej skupinovej fázy turnaja sa pokračovalo vyraďovacou časťou o konečné víťazstvo a vyraďovačkou o cenu útechy. V zápasoch o cenu útechy sa najlepšie darilo Matúšovi Domošovi. V stretnutiach o celkové víťazstvo sa z domácich účastníkov najviac darilo Martinovi Lenčišovi, ktorý sa prebojoval až do semifinále, kde mu vystavil stopku Peter Pisarčík. Druhé semifinále zaobstarali hráči OŠK Leota. Do finále sa napokon po víťazstve nad Borisom Mesárošom dostal Martin Holka. Finálový súboj ovládol Peter Pisarčík, ktorý si počínal suverénne počas celého turnaja. Turnaj vyhodnotil a ceny odovzdal predseda stolnotenisového oddielu Močenok Martin Gálik. Hráči boli z rôznych dedín alebo miest. Bolo tu aj zo Svetohorský Svätý Júr, to je okres Malacky, boli tu z Trnavy, z Nitry, z Ružomberka tu bol jeden chalán, ktorý žije síce v Bratislave, ale tiež prišiel. Takže účasť tu bola rôznorodá, čo je super, čo sa to už každým rokom sa zviditeľňuje klub a takto hráči chodia na tieto turnaje. Na konečnom treťom mieste sa umiestnil Boris Mesároš, druhá priečka patrila Martinovi Holkovi a víťazom prvého ročníka turnaja Orlovňa Memoriál Karola Malíka sa stal Peter Pisarčík. Pôvodne som aj nechcel štartovať, ale ako kamaráti ma presvedčili a nedúfal, že sa dostanem až do finále, takže ťažký turnaj, ťažké zápasy mám za sebou, fakt, ale zahral som si super. Niektorých hráčov som poznal, takže akože bola to na konkurencia. Našťastie som si s nimi poradil celkom ľahko. Sme tu prvý rok, ale musím hodnotiť celkom 10-10 turnaj. Hneď po prvom podujatí nasledoval turnaj Orlovňa Memoriál Imricha Bleha. Turnaja sa mohli zúčastniť hráči od 4. až po 8. ligu s úspešnosťou nad 50%. Je to preto, že hráme my 3. až 4. ligu, v podstate aby to bolo trošku vyrovnanejšie a aby tam bola tá vyrovnanosť lepšie, aby sme si zahrali jedni aj druhý a od začiatku to už bude proste iné zápasy a o tom je to, že ten turnaj má byť taký aj zaujímavý pre tých hráčov od začiatku a nie len až v nejakom semifinále alebo tak. Turnaja sa zúčastnilo 18 hráčov, ktorí boli rozdelení do 4 základných skupín. Po dohraní základnej časti sa vo vyraďovačke o cenu útechy najviac zadarilo Simonovi Inštakovičovi. Druhý skončil Peter Pisarčík a tretí Juraj Marcinkech. Vo vyraďovacej časti o celkové víťazstvo najlepší výkon podal Tomáš Špleha. Druhý bol Kristián Solnoky a tretie miesto patril domácemu Michalovi Kiripolskému.